keď už si konečne na seba nájdeš tú hodinu, niekedy aj menej, na to, aby si išiel do fitka, tak nestrácaj čas tým, že budeš cvičiť len tak, aby sa nepovedalo. OK, nebolo by fér hovoriť, že je tam zbytočné chodiť úplne, to nie, pretože každý pohyb je lepší ako žiadny. Ale keď ti dám teraz také krátke prirovnanie, tak to možno pochopíš trošku lepšie. To je ako keby ti teraz v práci povedali, že keď tam budeš chodiť každý deň a nebudeš vlastne nič robiť, tak ti dajú každý deň 20 eur versus to, že tam budeš chodiť, trošku zamakáš a zarobíš 200 eur. Áno, presne takýto rozdiel to môže byť. Nechcel by si predsa strácať tvoj drahocenný čas za 20 eur denne, tak prečo ho strácaš vo fitku? Je naozaj náročné v dnešnej dobe nájsť si tú hodinu a ísť si odmakať ten silový tréning, tak mi príde nefér voči tebe, aby si nevidel z toho poriadne výsledky, také aké majú byť. Pretože povedzme si úprimne, tie najväčšie zmeny sa dejú práve vtedy, keď dáš do toho trochu viac. Keď prídeš bližšie k zlyhaniu pri cvičení a keď je to reálne ťažké, nie keď si zoberieš tie ružové dvojkilové jednoručky a robíš s nimi 40 opakovaní. To ťa naozaj nikam neposunie v dlhšom časovom horizonte. Samozrejme si povieme aj neskôr v tomto videu, čo to vlastne to zlyhanie je a čo je toto tvrdšie cvičenie, o ktorom tu hovorím. No a keď si chcel teraz vypnúť to video, pretože teba sa to netýka, pretože ty cvičíš dostatočne tvrdo, tak mi ver, že sa to týka aj teba. Minulý týždeň sme robili tréningový seminár pre našich klientov, medzi ktorými boli aj takí, keď to poviem ich slovami, ktorí si mysleli, že cvičia dostatočne tvrdo a s dostatočne ťažkými váhami. Ale keď sme si dali spoločne sériu do zlyhania, tak ako by mala reálne vyzerať, tak všetci do jedného zistili, že cvičili s približne 30% nižšou váhou ako reálne zvládnu, ale aj to, že reálne ani nešli do zlyhania pri cvikoch, aj keď si to mysleli a neboli ani blízko nemu. No a ešte predtým, ako ti poviem, ako cvičiť reálne tvrdo, tak mi nedá nespomenúť jednu veľmi dôležitú vec. Silový tréning nie je niečo, čo by malo byť ako nejaký bonus tvojho života a čo len tak niekedy urobíš, aby sa nepovedalo, pretože silový tréning má oveľa hĺbší význam ako len ten povrchný vizuál. Aj keď povedzme si na rovinu, kto nechce vyzerať dobre, ale silový tréning hlavne s pribúdajúcim vekom je niečo, čo by malo byť doslova povinnosťou, ak sa chceš o pár desiatok rokov kvalitne hýbať a žiť kvalitný život. Ak nechceš každý mesiac chodiť k ortopédovi, fyzioterapeutovi a brať také či onaké lieky, alebo ak si nechceš zlomiť bedrový kĺb pri nejakom náhodnom páde. Pretože áno, toto sú všetko veci, ktoré sa s pribúdajúcim vekom dejú častejšie ako v tom mladšom veku. A nie, nemá to byť tak, že 50-60 ročný človek má celé dni preležať na gauči a prehodnocovať každý jeden pohyb, každé jedno zdvihnutie z gauča. 50-60 ročný človek môže žiť normálny, kvalitný život, chodiť do fitka, naháňať sa s vnúčatami a robiť hociaké športy. A aj keď je to brané v našej spoločnosti ako nejaký normál, že už s pribúdajúcim vekom sú ľudia takí lenivší a menej pohyblivejší, tak mi ver, že to tak byť nemusí a nemá. Predsa tí starší ľudia, ktorých vidí, že behajú maratóny, chodia do fitka a žijú taký ten mladícky život a majú dobrú formu, to nemajú darované genetikou. Majú to jedine preto, že sa o seba starali, celý život sa hýbali, možno cvičili nejakú formu silového tréningu a boli aktívni. A nie, nemáš ešte čas, aj keď si to možno teraz hovoríš, ale čím skôr začneš, tým jednoduchý začiatok to pre teba bude a tým lepšie to pre teba bude do budúcna. To, že nechceš byť veľký alebo že nechceš mať veľké svaly, čo platí asi najmä pre ženy, ale určite aj pre niektorých chlapov, tak povedzme si úprimne, je to aj taká malá výhovorka, taký dôvod, prečo nezačať. Pretože žena, ktorá neberie zakázané látky, môže cvičiť aký chce tvrdý silový tréning, ale nikdy nebude mať také tie veľké svaly, ktorými ťa strašia na Instagrame tie svetové fitnessky. Môžeš cvičiť silovo, môžeš cvičiť tvrdo a jediné, čo z toho budeš mať, bude pekná vyšportovaná postava s peknými krivkami. Nie veľké svaly. A veľa žien tvrdí, že veď ja chcem ale len spevniť tú postavu, tak ja ti poviem teraz možno jednu takú prekvapivú informáciu, ale spevniť znamená v preklade nabrať svalstvo. Nie je to tak, že by sa tuk premenial na sval. Vždy je to tak, že schudneš trošku tuku a nabereš nejaké svaly. A pokiaľ chceš len chudnúť tuk bez toho, že by naberala nejaké svaly, tak to nikdy nebude vyzerať tak dobre ako žena, ktorá povedzme schudne 3 kg tuku a naberie kilo svalov. Tak vždy tento prípad bude vyzerať lepšie, pretože samotné zhadzovanie tuku bez silového tréningu a bez naberania nejakých nových svalov, tá postava nikdy nebude vyzerať tak dobre. A vždy, keď si postavíš vedľa seba ženu, ktorá schudla len 1 kg tuku, ale pribrala 3 kg svalov a ženu, ktorá schudla 3 kg tuku a nepribrala žiadny sval, tak vždy tá, ktorá schudla menej tuku a pribrala viacej svalov, bude vyzerať oveľa lepšie na prvý pohľad. Takže makaj tvrdo, makaj pravidelne, pretože nájdeš asi len málo negatív silového tréningu, ak vôbec nejaké. Ak také máš, tak mi ho napíš prosím do komentu, lebo ja aktuálne o žiadnom neviem. No a ako teda na to, aby ten silový tréning bol dostatočne tvrdý, aby ťa niekam posunul a aby to nebolo len také chodenie do fitka,
ktoré síce nie je úplne zbytočné, pretože každý pohyb lepší ako žiadny, ale veľmi sa neposunieš. Tak v prvom rade ťa upokojím, nie je to asi tak náročné, ako si myslíš. Musíš mať samozrejme nejaký plán, ktorého sa budeš pravidelne držať, ale o tom hovorí Tomino v tomto videu, tu niekde ho budeš mať, tak si ho kľudne pozri. No a keď už máš poskladaný tréningový plán, tak si zapamätaj túto jednu vec. Chceš sa pri cvičení v každom cviku držať v rozmedzi 6 až 12 opakovaní. Ja viem, povedal som ti teraz veľké rozmedzie, ale za chvíľu si to vysvetlíme. Čiže na budúce, keď pôjdeš do fitka a budeš robiť napríklad repy, tak si daj za cieľ, že urobíš s danou váhou 12 opakovaní. No a keď urobíš 12 opakovaní, povedzme príklad s 20 kg, tak máš istotu, že ďalší tréning si môžeš pridať na činku 5 kg, čiže 2,5 kg na každú stranu. Takže ďalší tréning ideš už sériu s 25 kg a povedzme, že znovu urobíš 12 opakovaní a to znovu znamená jediné, že ďalší tréning si môžeš, respektíve musíš znovu pridať. No a teraz príde ten zlom, že na ďalší tréning si pridáš ďalších 5 kg na činku a už nedokážeš urobiť tých 12 opakovaní, ale urobíš príklad len 6 opakovaní. A ty si myslíš, že si zlyhal, že si slaboch, ale ono to tak vôbec nie je. Stále si v rozmedzi 6 až 12, pamätáš? Keď si dnes urobil s 30 kg len tých 6 opakovaní, tak ďalší tréning už nebude tvojim cieľom pridávať ďalších 5 kg, ale bude tvojim cieľom urobiť hoci len o jedno opakovanie navyše. Rozumieš tomu princípu? To je progresívne preťaženie, čiže buď pridávaš váhu, alebo pridávaš opakovania s tým, že sa chceme držať v rozmedzi povedzme 6 až 12 opakovaní. No a keď sa s tými 30 kg znovu postupne tréning od tréningu dostaneš zase na tých 12 opakovaní, tak zase bude tvojim cieľom pridať si povedzme 5 kg na tú činku, zase urobíš 8 a z tých 8 sa chceš zase dostať na 12 opakovaní. Čiže buď pridáš váhu, alebo pridáš opakovania. Jedna vec, na ktorú si naozaj dávaj pozor, aby si nepridával na tú činku veľa, je veľmi dôležité robiť mikroprogres. Nemôžeš si pridávať veľa, pretože ťa to frustruje, budeš do ďalšieho tréningu demotivovaný a pri najhoršom sa môžeš aj zraniť. A to nechceme. Ty v tom máš možno teraz zmätok, ale keby som ti to mal v jednoduchosti vysvetliť bez vecí, ktoré ťa domotajú, tak by som to povedal takto. Pozri si teraz to spomínané Tominové video, vypíš cviky, ktoré budeš cvičiť. Musia to byť aj také, ktoré máš rád, nemôžeš robiť dlhodobo niečo, čo nenávidíš vyslovene. No a najbližšia návšteva fitka bude spočívať v tom, že tieto cviky budeš chcieť jeden po druhom odcvičiť s dostatočne dlhými prestávkami. Na začiatku vôbec nerieš, aké dvihneš váhy, jednoducho si odcvič tie cviky, zapíš si váhy, zapíš si opakovania a ďalší tréning bude tvojim cieľom buď zvýšiť opakovania alebo pridať váhu podľa toho, v akom rozmedzi to bude. Ale ja predpokladám, že najskôr to bude hlavne dvíhanie váhy, pretože všeobecne si myslím, že veľa ľudí cvičí s veľmi ľahkými váhami. A ja ti tu teraz veľmi v rýchlosti poviem aj taký jednoduchý príklad, aby si to možno ešte lepšie pochopil. Zajtra budeš cvičiť v jednom tréningu povedzme drepy, tlaky na ramená a sťahovanie kladky na chrbát. Samozrejme nie len 3 cviky v tréningu, ale aby sme to tu nemali nadlho, aby to bolo jednoduché. No a na drepy urobíš s 20 kg 15 opakovaní, na tlaky na ramená urobíš s 5 12 opakovaní, sťahovanie kladky budeš mať s 30 kg povedzme 14 opakovaní. Toto všetko si zapíšeš a to bude tvoj odrazový mostík. No a potom, čo si v tomto videu už počul, tak vieš, že v ďalšom tréningu napríklad na drepy budeš pridávať váhu, pretože si urobil s 20 kg 15 opakovaní. Tým pádom je tam veľká rezerva na pridávanie váhy, aj keď si to možno v tejto chvíli nemyslíš. Ale je to tak. Ďalší tréning urobíš s 25 kg 12 opakovaní a stále vieš, že si na tej hornej hranici tých predpísaných opakovaní, takže ďalší tréning si zase môžeš pridať váhu, bez toho, že by si sa musel báť, že to nezvládneš, pretože keď s 25 dáš 12 opakovaní, tak s 30 dáš určite minimálne tých 6 opakovaní. No poďme ďalej. Na tlaky na ramena si pridáš 1 alebo 2 kg, podľa možnosti jednoručiek samozrejme. Nepridáš si 5 ako na drepoch, pretože ramená sú oveľa menší a slabší sval ako stehna. No a urobíš povedzme so 6 9 opakovaní a to je super, presne tam sme sa chceli dostať a ďalší tréning už nebude tvojim cieľom pridávať ďalšie kilo, ďalšie ťažšie jednoručky, už bude tvojim cieľom sa postupne začať dostávať na tých 12 opakovaní s tými 6 kg. No a nakoniec na to sťahovanie kladky si pridáš povedzme jednu tehličku, zvyčajne sú tam skoky po 5 kg a urobíš 12 opakovaní, tak vieš, že ďalší tréning si zase môžeš pridať, pretože si opäť na tej vrchnej hranici predpísaných opakovaní. Keď to bude pre teba už veľký skok tých 5 kg, čo sa častokrát stáva, tak skús využiť to, že si položíš buď na tie závažia hore nejakú ružovú 1 kg jednoručku alebo pripneš nejaký 1,25 kg kotúč, ak sú také možnosti, pretože nie všade sa to dá. No a teraz jedna veľmi dôležitá vec, nedávaj na pocit. Ja viem, že ten temný hlas v hlave ti bude hovoriť, že to bolo náročné a že si nemáš pridávať ďalší tréning žiadnu váhu, ale to je len hlava.
realita je úplne inde. No a ako teda zistíš, či je to len tá hlava, alebo je to realita, ako vieš, že si blízko tomu zlyhaniu, alebo si došiel do zlyhania, tak to si povieme teraz. A poďme si to teraz ukázať napríklad na tých tlakoch na ramenách, pretože ti to viem aj takto pekne znázorniť. Keď začínaš robiť tlaky na ramená a prvé opakovanie vyzerá takto a posledné vyzerá úplne rovnako, tak si sa naisto nedostal ani blízko k tomu zlyhaniu, pretože keď začína sval zlyhávať a už nemáš energiu na to vytlačiť, posledné opakovanie sa s tým doslova pretlačaš, pohyb sa spomaluje a ty už nemáš energiu na to vytlačiť ďalšie. Keď toto opakovanie, že už to ide fakt ťažko a bude to náročné, bude tvoje 6, tak je to super. Ďalší tréning budeš mať za cieľ urobiť takto 7, ďalší 8 a tak ďalej. Keď urobíš takýchto 12, že pri 12. opakovaní už ti to pôjde ťažko, tak nasledujúci tréning sa budeš zase snažiť pridať malinkú váhu, aby si sa zase posunul o krok vpred. Takže čo je pri tomto veľmi dôležité, že keď ty robíš v tréningu 12. opakovanie pri napríklad tlakoch na ramena a tvoje opakovanie vyzerá takto, a ty skončíš len preto, že máš v tréningovom pláne napísané, že máš urobiť 12 opakovaní, tak ťa to absolútne nikam neposunie, pretože si sa ani nepriblížil k zlyhaniu. A toto je tá veľmi častá chyba aj našich klientov a možno niekedy aj mňa. Jednoducho, keď vidím v tom tréningovom pláne, že mám 8 opakovaní, tak ma to tak nejak psychologicky trošku zmetie, že však urobil som 8, ale postupne sa to učím, samozrejme, že to nebudeš vedieť hneď zajtra, ale postupne sa učím, že nekončím pri tom 8 opakovaní aj napriek tomu, že to tam mám napísané, pretože keď cítim, že ešte zvládnem urobiť 1-2 opakovania, tak ich jednoducho urobím. Ten tréningový plán nie je vytesaný do kameňa. Takže ty teraz už vieš, čo je veľmi dôležité sledovať pri silovom tréningu, teda spomalovanie pohybu. Vieš, kedy máš pridávať váhy a kedy máš pridávať opakovania. A to je všetko, čo potrebuješ na to, aby si docielil progresívne preťaženie, aby tvoje výsledky boli úplne niekde inde, ako boli doteraz. A nikdy nerob to, že budeš mesiac alebo nebude aj viac cvičiť stále rovnaké opakovania, rovnakú váhu, pretože takto sa naozaj nikde neposunieš. Je to niečo, čo sa ťažko počúva, čo si asi nechcel počuť, ale ja ti hovorím realitu. Nechceš strácať v tom fitku čas, keď už si tú hodinu nájdeš, chceš tam urobiť bomby, chceš urobiť výsledky a ísť domov. Pretože keď budeš mať v tréningu 10 cvikov, ktoré urobíš priemerne a v druhom tréningu budeš mať 4 cviky, ktoré nabombíš a budú do zlyhania alebo blízko zlyhaniu, tak tie 4 cviky v tom tréningovom pláne ťa posunú oveľa viac ako ten tréningový plán s tými 10 cvikmi. Bude to trvať kratšie, bude to intenzívnejšie, ale posunie ťa to oveľa viac. Pretože keď ty budeš cvičiť tých 10 cvikov priemerne, tak ty tomu telu nedávaš absolútne žiadny impuls na to, aby sa niekde posunulo, proste si len tak cvičkáš. Áno, ako sme hovorili na začiatku, bude to asi lepšie ako nič, ale ty nechceš strácať čas. Ty sa chceš posúvať vpred. A jasné, že prídu tréningy, kedy nepridáš ani opakovania, ani váhu. Zase si tu nemôžeme hovoriť, že do nekonečna budeš pridávať váhy. To už by som po tých rokoch asi dvíhal 0,5 tony na každom cviku, ale tam ešte nie sme, teraz je pre teba priorita začať si sledovať ten progres, začať postupne dvíhať tie váhy, začať dvíhať opakovania a keď príde potom tá stagnácia, tak to budeme riešiť potom možno v ďalšom videu, ale teraz je priorita posunúť sa z tohto miesta na toto miesto. Ty sa teraz ohodnoť do komentu, že či si myslíš, že si doteraz cvičil dostatočne tvrdo, alebo to bolo len také pinkanie, len aby sa nepovedalo a po zhliadnutí tohto videa začneš cvičiť poriadne bomby a za 2-3 mesiace budeš vidieť brutálne výsledky, pretože nie je možné, že keď budeš tomu telu dávať poriadny impuls každý tréning, takže sa nikde neposunieš. Proste tam prídi, zober si o 10-20% ťažšie váhy, cvič to pravidelne sa dostávaj blízko k zlyhaniu alebo do zlyhania a poďakuješ mi. A nebuď na seba mäkký, neboj sa, nezomrieš, keď urobíš pár cvikov do zlyhania, len nie si proste na to zvyknutý, ale tak, ako si dokážeš v živote zvyknúť na to, že začneš viac behávať, že začneš skoro vstávať, že začneš čokoľvek robiť, takisto si dokážeš zvyknúť aj na to, že cvičíš do zlyhania. To, že si to teraz možno niekoľko rokov robil horšie a nie tak, jak sa má, neznamená, že v tom musíš zostať. Jasné, že to bude zo začiatku trošku trvať, kým si na to zvykneš, ale už včera bolo neskoro, aby si začal cvičiť poriadne, pretože ti to prinesie brutálne benefity. Posledná vec na záver, ktorú si nemôžem odpustiť. Ty nemusíš mať žiadny špeciálny tréningový plán, ktorý si kúpiš z Instagramu za 200 €, ktorý sa bude volať Super Boost Hypertrophy, alebo ešte lepšie pre ženy Booty Training, Super Maxi, neviem aký. Nemusíš mať žiadny takýto tréningový plán. Stačí ti opakovať 4-5 základných cvikov, ktoré máš rád, zdvíhať opakovania, zdvíhať váhy, cvičiť dostatočne blízko do zlyhania. Budeš mať oveľa lepšie výsledky ako tí ľudia, ktorí si kúpili za 200 €
optimálny tréningový plán, ale necvičia ho dostatočne tvrdo. Ak ťa bavia tieto edukačné videá, tak nám sem hoď odber a kľudne mi napíš do komentu, čo ti v tomto videu chýbalo, prípadne o čom by mohla byť ďalšia téma spojená s touto, ktorú som robil naposledy. Ďakujem za sledovanie, vidíme sa pri ďalšom education videu.